Momentálne sa nachádzame na výstave poľovníckych trofejí za poľovnícku sezónu 2024-2025. Je to v podstate každoročná výstava, ktorú organizuje Slovenská poľovnícka komora, menovite momentálne obvodná poľovnícka komora v Lučenci. A predstavujeme na nej všetky ulovené trofeje za tú spomínanú poľovnícku sezónu. Nájdeme tu trofeje z regiónu Lučenec a Poltár. Na tom prvom paneli vpredu tam sú predvedené alebo vystavené práve tie také výnimočné trofeje, či už svojou bodovou hodnotou, že sú to naozaj významné trofeje, alebo tým, že sú nejakým spôsobom raritné. To znamená, že sú na nich nejaké deformácie na paroži, ktoré nie sú úplne bežné na každej trofeji. A samozrejme je tu veľké množstvo veľmi kvalitných, bodovo vysoko hodnotených trofejí, ktoré naplňajú podmienky na to, aby im boli udelené medaile, či už zlatá, strieborná alebo bronzová. Obvodná poľovnícka komora v Lučenci má ako jediná komora zriadenú dohľadávackú službu, čiže poskytuje užívateľom poľovných revírov servis a bezplatný servis na dohľadávku zvery. Dohľadali v minulej poľovníckej sezóne množstvo druhov zvery, ktoré tu aj dnes visia. Je to naozaj vynikajúcim výsledkom prezentácie poľovníctva. Zver do tých našich revírov naozaj patrí a našou úlohou je, aby sme dokázali nájsť tú správnu mieru v stavoch zvery, tak aby boli spokojní poľnohospodári, lesníci a aby sme boli spokojní aj my ako poľovníci, pretože našou prvoradou úlohou nie je len zver loviť, ale sa o tú zver aj cieľavedome starať a chrániť ju. Takže myslím si, že aj táto prehliadka, na ktorej dnes sme, svedčí o tom, že poľovníci sa svojej činnosti naozaj venujú a urobia všetko preto, aby sme práve dosiahli ten spomínaný stav tej vyváženosti v prírode a vo vzťahu k ľuďom. Tak určite mysleli sme aj na deti, na tých našich najmenších návštevníkov, pre ktorých máme hlavne zajtra pripravený taký nosný program. Tým je lesná poľovnícka pedagogika, preparáty, rôzne hry, ktoré teda budú pripravené cez našich kolegov lesných pedagógov. Či už je to deťom na prvom stupni základných škôl, deťom v materských školách, alebo aj pre tých našich starších, nácročných. Každý si tu príde na svoje a formou vedomostných súťaží a takých tých jednoduchých hier im chceme vysvetliť, ako to v lese funguje, čo žije v lese a prečo tí poľovníci do toho lesa chodia. Je to jeden z najreprezentatívnejších priestorov, myslím si, aj na Slovensku. Je to určite jedna z najkrajších, ak nie najkrajšia. Pre mňa je najkrajšia, pretože pochádzam z Novohradu, z Lučenca, hoci pracujem v Bratislave, ale je to určite krásne a vždy sa sem rada vraciam.